Skús hýbať prstami. Vypoň ešte raz. Fajn, toto cítiš? Mhm. Hej, super, super. Derek, čo sa stalo? Dobrý deň, doktor Mraz. Ja som operoval vášho syna. Kamil Roman. Dobrý. Váš syn mal komplikovanú zlomeninu stehennej kosti po páde z lešenia. Urobili sme mu otvorenú repozíciu s osteosyntézou. Bude potrebovať dlhšiu rehabilitáciu, ale pravdepodobne bude fit. Derek, čo si zase vyvádzal? Prestaňte prosím s tým. Vás, oblečte si to dobre. Prosím vás, pán Roman, musíte si to dať. Niečo co? Pán Roman, prosím vás, upokojte sa dobre. Spadol som v škole. Hej, tak ako naposledy, čo? Si sa šmykol v škole, na schodoch. Počúvaj, ja nie som tvoja mama, z ktorej si môžeš robiť debila. Okamžite mi povieš, ako to bolo. Oco, prestaň. Zas, pán Roman, upokojte sa dobre. Ja sa mám upokojiť? Ako sa mám upokojiť? Povedz mi, čo sa stalo. Sedel som na okne a vypadol mi zošit. Liezol som na lešenie pod oknom, aby som si ho zobral a šmykol som sa. Čo si robil na okne? Učil som sa. No tak to, hej, to je pravda. Počúvaj sem. Teraz mi dáš kontakt na triednu učiteľku. A ja ju povediem pred súd. Posraté. Dobre. Slovenské školstvo. Pán Roman, prosím vás. V tejto krajine vôbec nič nefunguje. Prosím vás. Toto je už tretí krát. Dobre, budete musieť tretí odísť. Krát. Poďte so mnou. Už vám toho dosť. Valika. Už nebudem hasiť. Boha, ty si fakt dobrý.